V medziblokových priestoroch v širšom centre mesta sa uskutočnili ďalšie dopravné zmeny. Časť Komenského ulice bola zmenená na jednosmerku. Mesto Žiar nad Hronom pripravilo projekt z jednosmernenia celej lokality, ktorú tvorí Jirásková Komenského ulica. Primárnym dôvodom prvej dopravnej zmeny, ktorá už bola zrealizovaná, bolo vytvorenie parkovacích miest. V súčasnosti si uh, na Komenskej ulici bytové spoločenstvo robí státia alebo nové parkovacie miesta uh, tým systémom, ako mnohé iné bytové spoločenstva za posledné roky v meste Žiadna Dróna. Uh, takže vlastne v súvislosti s tým, že tam budú nové parkovacie miesta, uh, že sa ako keby zúži priechodnosť vozovky, tak sa vytvorila jednosmerná ulica. Ostatné zmeny budú realizované v roku 2014. Po dokončení zmien bude celá lokalita zjednosmernená, čo má priniesť sprehľadnenie a zjednodušenie dopravy v danej lokalite.